Milí klienti, vitajte v Košiciach na severe, kde sa spája aktívny život s pohodlím. Detské ihrisko s množstvom preliezok a hojdačiek. Kompletne zrekonštruovaný bytový dom. Okolie je ozdobené nádhernou kvetinovou záhradkou a oddychovými lavičkami, kde si môžete užívať voľný čas. Pre športovcov sú k dispozícii športové ihriská. Zastávka MHD je úplnou samozrejmosťou. Hladní si prídu na svoje, pretože fantastická pizzeria v zelenom domčeku čaká len a len na vás. Pre pohodlie a zábavu je tu pre vás Antik, kvalitná telka a rýchly internet. Rodiny ocenia blízko základnej školy a komplex obchodov, kde naozaj, ale naozaj nájdu všetko, čo potrebujú. A pre vaše auto pripravená čerpacia stanica. Košice Sever, proste miesto, kde sa všetko stáva skutočnosťou.